Dámy a páni, prajem vám všetkým dobrý večer z Úradu vlády Slovenskej republiky. Dovolte mi, aby som vás privítala na tlačovej konferencii predsedu vlády Slovenskej republiky pána Igora Matoviča po zasadnutí konzília odborníkov, ktoré pán premiér zvolal v súvislosti s opatreniami proti šíreniu koronavírusu počas blížiacich sa veľkonočných sviatkov. Vítam teda medzi nami pána predsedu vlády Slovenskej republiky Igora Matoviča. Vítame tiež ministra zdravotníctva pána Mareka Krajčího. A v prvom rade chcem tiež privítať všetkých odborníkov, všetkých členov tohto konzília, ktoré dnes rokovalo. Nech sa páči, pán premiér, máte slovo. Ja by som svoje slovo hneď na úvod odovzdal pánovi ministrovi zdravotníctva. Ďakujem veľmi pekne. Ctené dámy, ctení páni, pred nami sú veľké sviatky v tejto krajine, najväčšie kresťanské sviatky a žiaľ sme aj na prahu veľkej pandémie, celosvetovej pandémie. Určite to bude najväčšia pandémia za posledných 100 rokov a preto s veľkou zodpovednosťou rozoberáme, aké možnosti, aké scenáre sú pre našu krajinu a jej obyvateľov v tejto situácii najlepšie. Práve preto sme dnes viac ako 3,5 hodín rokovali s top odborníkmi, špičkovými odborníkmi priamo na úrade vlády za prítomnosti predsedu vlády Igora Matoviča pod vedením exministerky zdravotníctva docentky Andrej Kalavskej, ako aj odborníčky na tropické choroby a cestovnú medicínu. Dovoľte, aby som vám predstavil našich odborníkov, ktorých sme si pozvali a s ktorými sme konzultovali všetky opatrenia, o ktorých by vám potom aj pán premiér, ako aj pani docentka Kalavská bližšie porozprávali. Súčasťou tohto tímu odborníkov bol pán profesor Jarčuška, infektológ, prezident Slovenskej infektologickej spoločnosti, pani docentka Košťálová, infektologička, pani doktorka Prokopová, hlavná odborníčka na pediatriu, docentka Krištúfková, prezidentka Slovenskej epidemiologickej spoločnosti a epidemiologička, docentka Hudečková, hlavný odborník na epidemiológiu, docentka Andičová, vedúca odborníčka na epidemiológiu, profesor Krčméry, infektológ a verejné zdravotníctvo, pán Smatana, generálny riaditeľ Inštitútu zdravotnej politiky, pán doktor Mistrík, člen permanentného krízového štábu, Robert Krause, klinický psychológ, Jan Mikas, hlavný hygienik Slovenskej republiky. Dovoľte, aby som teda teraz odovzdal slovo pani docentke Kalavskej. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Krásny večer, vážené dámy, vážení páni. Dovoľte mi povedať pár slov z dnešného stretnutia, ktoré bolo za účasti pána premiéra. A cieľom stretnutia bolo povedať si, ako ďalej budeme postupovať v rámci veľkonočných sviatkov. Dovolte mi na úvod pár slov k Slovákom. Všetci odborníci a ja všetci ďakujeme veľmi pekne slovenskému národu za to, aký je zodpovedný, ako sa správa. Druhé veľmi veľké ďakujem je vláde Slovenskej republiky, či tej predchádzajúcej alebo terajšej, za prijaté opatrenia, ktoré boli veľmi rázne a veľmi dobré. Tieto prijaté opatrenia, ktoré prišli, sa prijali s dobrým úmyslom a ľudia na ne veľmi dobre reagovali. A vďaka tomu, že sa správame zodpovedne a vďaka tomu, že sme reagovali veľmi skoro, tak v súčasnosti patríme medzi krajiny, kde šírenie koronavírusu je na veľmi nízkej úrovni. Našim cieľom je, aby toto šírenie pokračovalo na veľmi nízkej úrovni. Našim cieľom je, aby počet nakazených ľudí bol čo najnižší. Našim cieľom je, aby ľudia zbytočne nezomierali. A našim cieľom je, aby čo najmenej ľudí skončilo na jednotkách intenzívnej starostlivosti. A s týmto dôrazom a s týmto úmyslom sme začínali dnešné rokovanie, ktorého výsledkom je jedno veľké ďakujeme a prosíme všetkých občanov Slovenska, aby naďalej zachovávali prijaté opatrenia a aj počas veľkonočných sviatkov robili tak, ako im káže alebo ako ich prosí vláda.
Jediné také veľké posolstvo a veľká zmena je, že všetci sme zvyknutí počas veľkonočných sviatkov cestovať za svojimi rodinnými príslušníkmi, príbuznými. A tým, že cestovanie a teda návšteva rodinných príslušníkov, našich rodičov, starých rodičov je veľmi nebezpečné, pretože oni sú tou vekovou skupinou, ktorá keď je infikovaná, tak priebeh ochorenia je u tejto vekovej skupiny najhorší. Preto vyzývame slovenských občanov, aby obmedzili svoje cestovanie. De facto sa pre vás nič nemení. Treba zase nosiť rúška, zachovávať vzdialenosť od sociálnych kontaktov, pohybovať sa v okolí svojho bydliska, návšteva lekárni, obchodov, návšteva, alebo teda ísť do práce, zostáva zachovaná. Návšteva do prírody, alebo teda pobyt v prírode, dá sa povedať, že aj vysoko odporúčený vďaka tomu, teda, že pobyt na slnku, aj teda pobyt v prírode je zdravý. Avšak treba sa vyvarovať tomu, aby sme sa zgrupovali alebo stýkali viacerí pri pobyte v prírode. Doporučujeme, aby do prírody išla len jedna rodina, aby sa teda viaceré rodiny v pobyte v prírode nestretávali. Ale čo je základné posolstvo, necestovať, vyzývame slovenský národ a doporučujeme vláde Slovenskej republiky, aby prijala také opatrenia, ktoré zamedzia cestovaniu Slovákov alebo teda ľudí za svojimi rodinnými príslušníkmi. Vyzývame, ešte raz by som chcela povedať, vyzývame všetkých ľudí, aby zachovávali svoje zvyky ako doteraz, len teda s tým obmedzením, že veľmi, veľmi na nich apelujeme, aby necestovali za svojimi rodinnými príslušníkmi. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne všetkým ľuďom, ktorí tu teraz spoločne na tejto tlačovej konferencii stoja, s ktorými sme strávili predošlých pár hodín a ktorí pricestovali aj z druhej strany republiky. Ale pani docentka Kalavská si dala za cieľ naozaj vyskladať elitu, odbornú elitu v tejto oblasti, v oblasti epidemiológie alebo infektológie. A tým pádom sa stretli títo ľudia dnes priamo na úrade vlády. A výsledok toho stretnutia, áno, ste počuli, že je odporúčanie a zároveň, teda, alebo odporúčanie vláde, aby sme prijali opatrenia. Čiže zajtra ja idem na základe rozhodnutia názoru týchto ľudí na vládu s návrhom na prijatie uznesenia, ktorého cieľom bude obmedziť voľný pohyb osôb na obdobie od 8. apríla do 13. apríla s výnimkou obvyklé cesty do a zo zamestnania a iných obdobných činností, s výnimkou nákupu do domácnosti, s výnimkou návštevy lekára, s výnimkou pobytu v prírode v rámci okresu a s inými výnimkami hodnými zreteľa, napríklad pohreb príbuzného, starostlivosť o príbuzného alebo susedská výpomoc. Cieľom týchto opatrení je, aby sme sa vyhli tak, ako povedala aj docentka Kalavská, zbytočnému cestovaniu, aby sme sa vyhli zbytočnému stretávaniu a tým, aby sme sa vyhli zbytočnému nakazeniu našich príbuzných alebo známych. Stav, ktorý sme dosiahli tým, že rešpektujeme opatrenia, že si uvedomujeme zodpovednosť, že trpíme spolupatričnosťou, že si ľudia navzájom sebe šili rúška, keď niekto druhý si ich ušiť nemohol alebo nemal ich k dispozícii, nás doviedol na absolútnu špičku na svete. Dnes sme jedni naozaj z najlepších na svete v možnosti alebo v bezpečnosti krajiny v tejto kríze koronavírusu. Ak udržíme tú našu disciplínu, ak udržíme tú spolupatričnosť a zodpovednosť, máme obrovskú šancu, že vyjdeme najmenej zranení ako spoločenstvo z tejto krízy. Zároveň si ale uvedomujeme, že stav, ktorý sme dosiahli, bolo v období, kedy sme nemali sviatky a veľkonočné sviatky, kedy máme zvyklosť cestovať za príbuznými, ísť vyšibať starú mamu, alebo tetu, alebo inú rodinu. Bojíme sa, úprimne z tohto miesta, bojíme sa, že by sme mohli škrtnúť zápalkou, ak by sme takéto opatrenie neprijali. Som veľmi rád, že tento názor alebo takéto rozhodnutie aj títo ľudia za mnou prijali a
A zároveň pevne verím, že keď ľudia budú vidieť, že tieto opatrenia sú podporené alebo stoja na základoch, ktoré postavilo konzílium naozaj tých špičkových slovenských odborníkov, tak budú o to viac rešpektovať a si uvedomia, že bolo by veľmi nezodpovedné, ak by teraz sme podľahli pokušeniu, a však sme na tom dobre, poďme pozrieť rodinu, ale potom sa môže stať, že pôjdeme síce vyšíbať babičku, ale budúci rok už nebudeme mať koho šíbať, lebo babička dostane od nás vírus, lebo my sme mladí, na nás to možno vidieť nie je, ale keď ten vírus na babičku prenesieme, tak asi by to nebol úplne vhodný darček. Takže veľmi pekne ďakujem všetkým ľuďom doteraz, že znášali každý ten svoj diel utrpenia v tejto kríze, ktorú sme nečakali a v tomto boji s neviditeľným nepriateľom, ale ten boj neskončil. Zatiaľ ideme hore kopcom a počet ochorení alebo pozitívne testovaných by mal postupne pribúdať. Keď to ale zvládneme, keď zvládneme aj túto skúšku, niečo, čo Slovensko za posledné desiatky rokov nezažilo, že by sme mali vládou určený zákaz vychádzania, tak pevne verím, že zvládneme aj ďalšie skúšky, ktoré pred nami stoja. A toto je možno taká menšia 5-dňová či 6-dňová skúška do toho ťažšieho obdobia, ktoré nás čaká. Buďme prosím všetci zodpovední a potom verím, že zvládneme aj ten finálny boj. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči otázky. Nech sa páči teatri. Dobrý deň, Lenka Ježová, teatri. Pán premiér, vy sa neobávate toho, že keď máme presne určený, že odkedy bude ten obmedzený voľný pohyb, že tí ľudia sa budú to snažiť obchádzať tým, že odídu ešte predtým? Počítame s tým a na celom svete vždy sa počíta aj pri takýchto opatreniach, že budú ľudia, ktorí naschvál budú chcieť porušovať nejaké nariadenie, budú si sami sebe chcieť dokazovať a byť sa do hrude, akí sú oni frajeri, keď jednoducho obišli systém. V dnešnej dobe sociálnych sietí sa možno budú aj pri tom fotiť a videjka natáčať, že ako obabrali s tými ostatnými. Ja sa verím zároveň, že ich my ostatní, ktorí zostaneme zodpovední, budeme považovať nie za hrdinov, ale za lúzrov. Lebo dnes títo ľudia môžu ohroziť všetkých nás ostatných. Takže ja verím, mám veľkú nádej, že absolútna väčšina z nás bude zodpovedných a nebudeme sa snažiť obchádzať systém. Zároveň to opatrenie, s čím pôjdem zajtra na vládu, bude trvať od stredy rána. Čiže ak niekto plánoval, teda, že obíde to a už bude cestovať vo štvrtok večer, práve preto aj to opatrenie bude platiť trochu skorej, aby sme predišli možno takýmto nejakým úmyselným obchádzaniam toho. Nezvažovali ste možno obmedzenie či už tej vlakovej autobusovej dopravy? Predsa len veľa ľudí práve navštevovalo týchto svojich rodinných príslušníkov tou hromadnou dopravou, hromadným presunom? Viete, my nechceme, aby sa zastavil život. My chceme prijať rozumné opatrenia, ktoré budú chrániť tých najzraniteľnejších, a to naozaj sú tí hlavne tí starší ľudia. Zároveň ale, a zaznelo to aj na tomto konzíliu, že je potrebné prizvukovať, že aj mladí ľudia sú ohrození. Keď si pozriete obete v Taliansku, tak je to približne 5:1, obete nad 60 rokov a obete pod 60 rokov. Čiže je to zase trošku, neklame sa tým, že mladý človek, keď dostane COVID-19, tak automaticky to prežije. Má väčšiu šancu, ale rovnako aj mladí ľudia alebo mladší ľudia ako 60 rokov zomierajú. A z tohto pohľadu zakázať cestu vlakom alebo autobusom alebo obmedziť počet spojov, tie spoje by boli potom plnšie, epidemiologického hľadiska je to nebezpečnejšie, keď je viacej ľudí v menšom priestore. Tým pádom sme sa rozhodli nechať dopravu tak, ako je, aby sme neobmedzovali, ale vydať takéto nariadenie s konkrétnymi výnimkami. Myslíme si, že takto je to v súlade so zdravým rozumom a s verejným záujmom. Ďakujem. RTVS. Dobrý večer, Silvia Majerová, Slovenská televízia. Chcem sa opýtať, či budú tieto nové nariadenia podliehať aj nejakej kontrole a či teda prípadne budú v službe policajti alebo vojaci. Určite oslovíme aj ministra vnútra, aj ministra obrany, aby boli všetky ozbrojené zložky v plnej pohotovosti, aby boli k dispozícii na kľúčových výpadovkách, kľúčových križovatkách, aby robili kontrolu dodržiavania tohto nariadenia. Mali by si ľudia teraz začať vybavovať nejaké potvrdenia, napríklad u zamestnávateľa, alebo ak napríklad žijú v hlavnom meste, ale nemajú tu trvalý pobyt? Prepáčte, predmetom dnešného stretnutia s odborníkmi neboli tie technikálie. Predpokladám, že zajtra po vláde vám v tejto veci budem vedieť povedať tie podrobnosti.
Ak sa ešte môžem opýtať, keďže je tu toľko odborníkov, dával to na sociálne siete pán Beblavý o tom, že je nejaká štúdia americká, že nás chráni pred koronavírusom vakcína proti tuberkulóze. Neviem, či ste sa s tým stretli, či je teraz čas, aby ste na to odpovedali. Táto informácia, nech sa páči. Pani profesorka Krištúfková. Áno, komunikuje sa aj takáto možnosť, ale chcem upozorniť, že je to čiste len hypotéza, ktorá potrebuje overiť. Takže určite by som sa na to nespoliehala. Prebiehajú štúdie, ktoré nám povedia viac. Ďakujem pekne. Televízia JOJ. Dobrý deň. Či aspoň môžete povedať, že akým spôsobom to budete kontrolovať, že či naozaj môžete nieko zastaviť, ako sa bude napríklad kontrolovať to, že človek ide iba do obchodu, teda nejde niekam inám. A keby ste mohli prípadne aj tie ostatné výnimky vymenovať, ktoré ste nevymenovali? Myslím, že ste spomínali, že ich je viac. Myslím, že som vymenoval všetky a hlavne hovorím tie technikálie bližšie, tak zajtra či už minister vnútra alebo obrany, predpokladám, že budú mať spoločnú tlačovku k tomu, kde vám zodpovedia aj naozaj tie technické otázky potom dopodrobne. Denník N. Kto vinová denník N? Ja by som sa chcela spýtať možno na tú právnu stránku. Teraz je vlastne, ak sa nemýlim, tak núdzový stav len pre zdravotnícky sektor a ak by sa mal obmedziť teda vychádzanie, tak malo by sa ten núdzový stav rozšíriť. Tak plánujete? Áno, toto bude obmedzenie, alebo to je rozšírenie núdzového stavu o teda obmedzenie voľného pohybu osôb. Čiže nebojte sa, bude to v súlade s právnym poriadkom Slovenskej republiky. A ešte, ak by som mohla ešte jednu otázku, tak čo teda po Veľkej noci? Plánuje sa teda vrátiť do tohto pôvodného stavu alebo pripravujete ešte nejaké ďalšie obmedzenia? Cieľom tohto stretnutia bolo poznať názor špičkových slovenských odborníkov práve na toto obdobie Veľkej noci a prípadného rizika s tým súvisiaceho, lebo ono pri tomto ochorení COVID-19 v podstate dôsledky akejkoľvek chyby vidíte približne za 3 týždne začnite vidieť tie dôsledky. A my dnes sme v situácii, že si nemôžeme dovoliť urobiť chybu. My vieme, celé Slovensko, alebo teda aspoň tí ľudia, ktorí sledujú to takto trošku dlhšia, tak trpnú, že čo sa ukáže v tých osadách. Bohužiaľ, do osad bolo dovolené chodiť s autom, s tým, že na hraniciach stačilo povedať, že choďte do domácej karantény a zostaňte tam 14 dní. Bolo to mimoriadne nezodpovedné. A teraz môžeme iba trpnúť, že čo v tých 1044 marginalizovaných rómskych komunitách, či náhodou tam niekde už to ochorenie nesplanulo. Dokedy my nebudeme poznať minimálne túto odpoveď v tých osadách, dovtedy my nemôžeme dovoliť si urobiť ani len najmenšiu chybu. Lebo to by bol veľký problém. Začali sme testovať, x osad je pretestovaných, možno už vy máte nejaké tie výsledky. Zatiaľ, čo teda ja viem, k dnešnému obedu, tak všetky osady zatiaľ boli bezproblémové, všetci vyšetrení boli negatívni, ale stále nás čaká viac ako 900 osad ešte vyšetriť. Takže za tejto situácie, ešte raz opakujem tretíkrát, nesmieme si dovoliť urobiť najmenšiu chybu a preto my sme teraz riešili hlavne túto našu zvyklosť cestovať na Veľkú noc za svojimi príbuznými. Cestovať v situácie pandémie znamená roznášať vírus a takýto dosť s vysokou smrtnosťou vírus znamená cestovať, znamená darovať smrť. Čiže my chceme tomu zabrániť. Našim cieľom je prioritne ochrana života. Všetko áno. Hlavné správy. Dobrý deň. Igor Jurečka, hlavné správy. Znamená to, že všetci policajti prídu o veľkonočné sviatky a budú hliadkovať v uliciach a kontrolovať obmedzenie? Podrobnosti zajtra. Ďakujem veľmi pekne. Televízia Markiza. Dobrý deň, Janíková Markiza. Ja teda by som chcela len vedieť také naozaj upresnenie a povedanie toho slova, že bude to zákaz, majú si to ľudia vysvetliť ako zákaz, ktorý bude možno nejako postihovateľný, alebo bude to skrátka odporúčanie, ktoré sa bude takto kontrolovať, že kde tí ľudia sa pohybujú? Nie, bude to obmedzenie voľného pohybu osôb. Môžeme to hovoriť, keď niekto chce, môže povedať zákaz. Áno, bude zakázané voľne sa pohybovať osobám, okrem konkrétnych výnimiek. Keď cestuje z a do práce, alebo teda iné obdobné činnosti, keď cestuje alebo ide na nákup, keď ide k lekárovi, keď ide alebo bude teda pôjde na pobyt v prírode, ale iba v rámci jeho okresu. V prípade Bratislavy, samozrejme, keďže to je 5 okresov, tak bude to musieť byť formulované trošku inak, alebo iné výnimky hodné zreteľa, keď ide na pohreb príbuzného,
starostlivosť o príbuzného alebo nejakú susedskú výpomoc. To znamená, že bude tam aj nejaký postih možný? Samozrejme, že áno. Aký? Podrobnosti zajtra. Dobre, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Tak, kolegovia, máme ešte nejaké otázky? Alebo nie? Možno pán premiér na záver niečo by sme dodali? Ešte raz, ďakujem veľmi pekne všetkým týmto ľuďom, ktorí tu za mnou stoja, že v nedeľu nie úplne práve pracovný deň. Merali mnohí z nich dlhú cestu, strávili ten čas spoločne s nami a zároveň teda sme sa dohodli, že budeme pokračovať v tejto tradícii, lebo akékoľvek opatrenia, keď budú podporené názorom ľudí, ktorí sú fundovaní odborníci, budú mať určite aj vyššiu podporu medzi ľuďmi. Pre mňa osobne na záver, niekedy si neodpustím, to je také trošku úsmevné, že tak pri konci toho rokovania som si uvedomil, že z jednej strany aktuálny minister zdravotníctva a z druhej strany na tom rokovaní vedľa mňa sedela bývalá ministerka zdravotníctva, že celkom zaujímavo som sa tam medzi nimi cítil. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré. Pevne verím, že ľudia pochopia dôležitosť tohto rozhodnutia a je to všetko robené len a len za účelom prioritne ochrany života tých našich najzraniteľnejších, najmä teda ľudí, ktorých by sme radi išli vyšibať, ale v tomto prípade by sme im išli iba ublížiť. Takže chráňme sa navzájom, buďme zodpovední a spoločne to zvládneme. Sme zatiaľ veľmi dobre na tom v porovnaní s ostatnými krajinami, ale bolo by hriech, aby sme si to, čo sme si vybojovali svojou zodpovednosťou, premrhali cez pár dní slobody, ktoré by sme si dopriali. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný zvyšok večera. Dovidenia.